Vidím svet. Je podstatné pozerať sa na svet srdcom? Či už sme v láske alebo s nebom, každý svoj svet vidí inak. Či už berie všetko vážne, alebo len tak. Srdcom sa človek snaží vidieť len to dobré. Vlastnými farbami, krásne ako nebo modré. Snaží sa srdcom cítiť radosť a potlačiť do úzadia tú večnú vážnosť. Svoj svet vidím svojimi očami. Skúmam ho vlastnými nohami. To podstatné je mojim očiam neviditeľné. To pekné mojim srdcom cítiteľné. Milujem ten pocit pozerať sa okolo seba. Na tie úsmevy ľudí, pozeranie do krásneho neba. Boh nám daroval oči na skúmanie tej krásy, tak pozeraj sa na svet s úsmevom a prestaň byť už vážny. Slepí cítia tento svet inak. Zamysli sa nad tým, synak. Títo ľudia sú plní šťastia a lásky. Nepozerajú na pribudnuté vrásky. Vidí všetko dobre len srdcom, s radosťou, šťastím a láskou nehynúcou. Všetko nie je ružové a môže sa sklamať. Porozmýšľaj o tom, už zradu nechaj plávať. Kde vedie tento svet? Kam mierim s vymýšľaním týchto vied? Chcem ti povedať, že keď sa zamýšľa, všetko ide bokom. Zmeň seba, zmeň iných, veď tento svet vlastným krokom. Nechaj starosti a všetko zle vzadu. Svojimi očami si vymyslí vlastnú vládu. Pretože ak tvoje srdce bude patriť inému, všetko bude vzadu, budeš veriť len tomu vinnému. A ako to všetko cítim ja? Verím samu seba, v mňa. Čakám na tú správnu chvíľu, kvôli šťastiu a láske prejdem aj mieru.